Ahoj, som Miška a vítaj so mnou na podložke. Dneska nás čaká 15 minút pre tvoj zdravý chrbát, primárne na zemi, posediačky a tak podobne, takže žiadne vstávanie, behanie, skákanie. Poďme pomaličky na to. Sadni si do hociakého pohodlného sedu, akýkoľvek preferuješ. Poď vystrieť chrbát, zarolovať ramená dozadu, ruky odlož na kolena a na chvíľočku si zavri oči. A daj si jeden hlboký nádych a pomalý výdych. Nádych a výdych. Ešte jeden nádych a výdych. Poďme pomaličky začať krúžiť hlavou. Veľké kruhy od ramena po rameno. Pomaly, plynule, kedy v záklone je nádych a v predklone výdych. Zmeníme smer krúženia. Tak. Zastavíme v predklone, prepletieme prsty, dáme za hlavu. S nádychom budem otvárať a s výdychom zatvorím, spojím lakte, vyhrbím. Nádych, otváram hrudník, výdych, zabalím. Nádych, otváram, môžem už aj oči otvoriť. Výdych, zabalím. Nádych, otvorím a výdych, zabalím. Ešte jeden nádych, otvorím a výdych, zabalím. S nádychom otvorím, uvoľním. S ďalším nádychom pôjdu ruky zo široka hore a s výdychom zo široka dole. Nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole. Ešte jeden nádych hore, výdych dole, zmena. S nádychom pravá ruka pôjde zhora, ľavá zo spodu. Nádych, výmena. Snažím sa možno ťuknúť prstami za chrbtom o seba. Keď nedočiahnem, vôbec nevadí, ide o tú mobilitu ramena, lopatiek. Ešte párkrát. Jedna strana, druhá strana, ešte jedna a uvoľním. Tak, jedna ruka do podložky, druhá hore. Tu bude nádych a s výdychom idem do úklonu. Tá horná ruka ma krásne ťahá do strany, zadok ostáva na podložke. Dýcham. S nádychom idem hore a s výdychom na opačnú stranu. Stále dýcham, krásne sa ťahám do tej strany, vyťahujem sa z bokov. Teraz pôjdeme takým predným oblúčikom, ešte raz jedna strana. Ďalší predný oblúčik, druhá strana. Tak, s nádychom poďme hore a s výdychom poďme teraz dopredu. Zadok ostáva na zemi, iba natiahnem ruky dopredu a uvoľním chrbát, natiahnem, uvoľním hlavu. Tak, pomaličky idem s nádychom naspäť hore. Ruky zo široka a s výdychom idem do rotácie. Jedna ruka na koleno, druhá za mňa, obzriem sa. Nádych, pôjdem hore. Výdych, opačná strana. Nádych hore. A výdych, poďme na všetky 4. Zarovnám si dlane pod ramenami, kolena pod bedrami. Dáme si klasiku mačací chrbát. Takže s nádychom idem do prehnutia, pozriem hore. S výdychom vyhrbím. Nádych, prehnem. Výdych, vyhrbím. Nádych, prehnem. Výdych, vyhrbím. Nádych, prehnem. Výdych, vyhrbím. Tak, ostávam s neutrálnym chrbátom. Poďme teraz trošku zápestia.
Práva ruka pôjde na chrbát dlane, prsty smerujú ku kolenu, jemne zaťažím, natiahnem. Vrátim pomaličky naspäť, poďme ľavá ruka, prsty smerujú ku kolenu, jemne zaťažím, natiahnem. Vrátim naspäť. Teraz si dajme 3 veľké krúžky nad zápestiami do jednej strany. A 3 veľké krúžky aj do druhej. Tak. Natiahnem pravú nohu dozadu. Krčím v kolene, poďme 3 veľké krúžky v bedrovom klbe do jednej strany. A 3 veľké do druhej. Vrátim nohu naspäť, poďme ľava. Natiahnem, pokrčím. 3 veľké krúžky do jednej strany. A 3 veľké do druhej. Tak, vrátim pomaličky naspäť. S nádychom teraz potiahneme pravú ruku hore, s výdychom ju prepletiem pomedzi koleno a dlaň. Položím na rameno, položím aj tvár. Ľavú ruku buď natiahnem dopredu, alebo omotám okolo krížov. Dýcham a snažím sa pánvu mať nad kolenami, nech mi nejde do strany. Pomaličky vrátim ľavú ruku naspäť pod rameno, s nádychom ťahám pravú hore, výdych položím. Ďalší nádych ide ľavá hore, výdych prepletiem. Zase buď natiahnem pravú dopredu, alebo omotám okolo krížov. Trošku si snažím zarovnať si panvu. Ja dýcham. Tak, pomaličky vrátim, pravú ruku naspäť do podložky, ľavú s nádychom ťahám hore, s výdychom položím. Poďme preklopiť špičky, dlaňami kúsok dopredu a vyťahneme zadok hore do dole pozerajúceho psa. Je to náš prvý, poďme si poprešlapovať z nohy na nohu. Tak, a potom už iba zastavíme. Aktívne sa odtlačame od rúk, zadok ťaháme čo najvyššie, kolena môžu byť pokrčené a päty sa snažíme ťahať k zemi. A dýchame. Tak, teraz pravou nohou veľký krok medzi dlane, ľavé koleno na zemi, ľavý nárd na zemi. Trošku sa udomácním v pozícii nízkeho výpadu, nechám pánvu s výdychom trošičku padnúť dole. Dávam si pozor na predné koleno, aby mi neutekalo do strán. S nádychom sa zdvihnem hore. A zase s každým výdychom trošku rozpustím tú pánvu hlbšie. Ak ma tlačí zadné koleno, niečím si ho podložím. Poďme natiahnuť ruky pred seba. S nádychom otváram pravú ruku až za seba, pohľad smeruje za ňou, s výdychom vrátim. Nádych za seba. Výdych vrátim, nádych za seba, výdych vrátim, nádych za seba, výdych vrátim, nádych za seba, výdych vrátim. Ruky do podložky, zadná noha odliepam koleno, odkročím dozadu, pest hlavou dole. Zo pár dýchov. Pripravím sa, pôjdem ľavou nohou veľký krok medzi dlane, položím pravé koleno na zem, položím nárd na zem. Chvíľku sa udomácním v pozícii, nechám pánvu trošku klesnúť, strážim si to predné koleno, dýcham. Potom s nádychom idem hore, nízky výpad, ramena od uší. Potiahnem ruky dopredu a pôjdeme zase s nádychom. Ľavá ruka za mňa, pohľad za ňou. Výdych vrátim naspäť. Nádych dozadu. Výdych naspäť. Nádych dozadu. Výdych naspäť.
Nádych dozadu. Výdych naspäť. Posledný nádych dozadu. Výdych naspäť. Ruky do podložky, zadná noha. Odliepam koleno. Odkročím dozadu, pes hlavou dole. Teraz dávam kolená na zem. Nárty do podložky dieťa. Predýcham sa. Poďme rukami teraz úplne doľava, možno až mimo podložku a natiahneme celý pravý bok. Teraz poďme rukami úplne doprava a natiahneme celý ľavý bok. Tak, vrátime pomaličky na stred, ešte 1-2 dýchy. A s nádychom sa vrátime hore, do sedu na pätách. Poďme trošku natiahnuť chodidla, čiže dáme prsty do podložky, možno trošku nepríjemná pozícia, ale skúsme chvíľočku vydržať. A dýcham, rovný chrbát. A ak chceme spraviť tak, aby sme možno nemysleli úplne na to, čo robia naše chodidlá, dáme ruky do pravých uhlov, vložíme pravý lakeť do ľavého a zamotáme. Pozor, nezalamujem zápestie, sú v neutrálnej pozícii. Predýchávam priestor medzi lopatkami. Možno môžem potiahnuť trošičku vyššie tie lakte. Tak, uvoľním, ale poďme ešte aj na druhú stranu. Ľavý lakeť do pravého, zase zamotám. Predýchame, možno potiahneme kúsoček vyššie. A dýchame do priestoru medzi lopatkami. Ak už umierame na nohy, tak môžeme opustiť pozíciu. Poďme si dať ešte pár úklonov. Dáme ľavú ruku do podložky, pravú ruku za chrbát. Oprieme o kríže, vystrieme chrbát. Tu bude nádych a s výdychom sa ukloníme doľava, čiže dáme celú dlaň do zeme. Potiahneme to pravé rameno trošičku dozadu, pozrieme sa dohora a dýcham a naťahujem sa z toho celého pravého boku. Nádych, vrátim na stred, vymeníme. Ľavá ruka ide za kríže, pravá ruka smerom k zemi. Vystriem chrbát. Tu bude nádych a s výdychom celú pravú dlaň položím do podložky a z toho ľavého boku sa krásne vyťahujem dohora. Ľavé rameno potiahnem dozadu a pozriem sa hore. Vrátim s nádychom naspäť. Poďme ešte prepliesť prsty za chrbtom. Nádych, stiahnem ramena dozadu, potiahnem ruky dozadu, otvorím hrudník, pozriem sa hore. Zo pár dýchov. Tak, uvoľním. Prejdem na všetky 4, preklopím špičky dole, pozerajúci pes. Vytiahnem ho, dýcham si. Pravou nohou pôjdeme veľký krok medzi dlane, ľavé koleno na zem, ľavý nárd na zem. Ľavá ruka ostáva na zemi, práva ide s nádychom hore, pozriem sa za ňou. Vrátim pravú ruku naspäť, možno teraz idem pravým chodidlom kúsoček viacej doprava, spravím si tam miesto. Pravá ruka pôjde z vnútornej strany pravého chodidla na zem a s nádychom pôjde ľavá ruka hore, pozriem sa za ňou. Dýcham. Vrátim ľavú ruku naspäť, pravú ruku zase z vonkajšej strany, zadná noha, špička, odliepam koleno, odkročím dole, pozerajúci pes. Tak, ľavou nohou veľký krok medzi dlaň. Pravé koleno na zem, pravý nárd na zem. Pravá ruka ostáva na zemi, ľava ide s nádychom hore, pozriem sa za ňou.
Pomaličky ľavá ruka ide dole. Z vnútornej strany ľavého chodidla, ktoré možno trošičku posuniem do strany. A s nádychom pôjde teraz pravá ruka hore. Vrátim pomaličky ruku naspäť, zadná noha. Špička do podložky, odliepam koleno, odkročím dozadu. Dole pozerajúci pes. Kolená do zeme, nárty do zeme. Dieťa. A už si predýcham len, koľko potrebujem. Svoj dých smerujem do oblasti krížov, spodný chrbát. Snažím sa to tam všetko uvoľniť a zároveň zvyšok chrbtice krásne natiahnuť. Ostav dieťati tak dlho, ako potrebuješ. Ja ti ďakujem, že si so mnou dneska cvičila a ospravedlňujem sa za všetky tie hluky a ruchy v mojom pozadí. Dúfam, že to nebolo moc počuť. A vidíme sa na budúce. Ahoj!